Ja som urobila experiment a spojila som dva moje najobľúbenejšie dezerty, ktoré najradšej pečiem do jedného. A to sú cookies a osie hniezda. A naplnila som osie hniezda cestom na cookiesky a ja vôbec neviem, ako to bude chutiť. Neviem, či som to vytiahla v správny čas, ale vyzerajú dobre. Takže mám od toho celkom veľké očakávania. Idem to ale ešte natrieť frostingom, aby to malo tú svoju čerešničku na torte a potom si to spolu ochutnáme. Frosting mám nachystaný tu, je to iba mascarpone a práškový cukor. A ja to dávam na osie hniezda vždy a je to úplne dokonalo, nech to ešte tak pekne zvláční, takže poďme si to natrieť. Prepáčte mi všetci, ktorí teraz držíte dietu, alebo nejakým spôsobom sa snažíte držať zdravú stravu. Ja sa síce tiež snažím držať zdravú stravu, pretože aktuálne chudnem, ale viete čo? Dezerty idú do duše, takže toto mi pôjde rovno do srdiečka, nie do brucha. No dobre, mám to pripravené a prichádza tá najlepšia časť tohto videa a moja najobľúbenejšia a to je ochutnávka. Pozrite sa na to. Wow. Môže to takto vyzerať? Ako z pekárne. Wow. Vyzerá úžasne. Poďme teda na prvý taste tohto môjho výtvoru. Bože, wow. Teraz mi určite všetci závidíte. Wow. No. To cesto na cookiesky sa tam tak trošku roztopilo. Je tam cítiť, že je to také poriadne maslové. Idem si dať tento stred najlepší. O môj Bože. Wow. Som beslom nad môjim vlastným výtvorom. Mňam. Wow. Idem asi vyřízať ten tanier, lebo mňam. Dokonale.